Zdravím vás. Nachádzame sa pod Tatrami v obci Ľubica v krásnom prostredí strelnice reštaurácie Majer pod lesom, kde si dnes pripravíme ďalšie chutné recepty. Takže nech sa páči, poďte za mnou. Dobrý deň, sledujete Minútky s Melinou. Dnes tu mám špeciálnych hostí, sú to tetušky z Lendaku, ktoré nám dnes pomôžu navariť alebo ukážu, ako sa varia lendácké pyrohy. Sú to pani Hanka a pani Rozka, vítajte. Ďakujeme. A tetušky, môžete nám rovno povedať, čo a ako si tu budeme variť. Dneska budeme vážiť pyrogy, aj targance. Potrebujeme grule, jak vidíte, máme tu brindze, jojko, slunina, a to šmietane, monke. Samozrejme. Potom dáme soli, posolieme, vody a to všetko zmyslíme. No, tak sa Tego będą pyrogi. Będziemy się zublizować. Tak sa do toho pustíme, tety. No. Naškrabeme si zemiaky? Áno, skrobíme grule. Tak poďme do toho. Grule máme šumné umyté. Sú parádne. Krásne są. No my zrobimy ostre noze, máme dávať pozor Na palce? na palce. Nie będzie aj palec tu. Tetušky, ale vám to ide? No to ja. No ja to skúsim so škrabkou, či mi to nepôjde rýchlejšie, ale myslím, že zostanem zahambený dnes. Tak nie zrobimy, také sekovné byli, ale no. A to sú roky skúsenosti. Áno, gruľa. Gruľa je základ pod Tatrami. Áno, však zo zemiakov sa všetko robí, ešte aj palenka. Tak všetko. To z gruľa to je dobre. A pyrohy sa u vás varili aj keď ste boli deti? Áno, pyrohy bolo u nás sviatočné jedlo. Było światoczne jadło. A co tam No, také? to nic, Čárna gruľa. No tak aj tá gruľa vidíte. Zvrchu pekná, vnuka zgnita. To aj Aj te ľudia vidíš, sú také. No. Zvrchu pekné, vnuka zgnita. A maslo ste si doma robili vlastné, či niekto robil v dedine? Własne. Každý si doma robil, hej? Każdy, hej, miał piernickę. Maselnička takzvaná, áno? Kernicka? Piernicka. A się robiło masło. No. A z týchto malých teda budú tie trhance. Hej, z tego teraz my gruľky lupiemy, šupieme ich a Áno. teraz będą na také menšie, také štvorčeky dáme. Áno, áno, áno. A z tego będą targance. A co się nam czasta zwysy na pierogi, Áno. no to potem dáme do tych, Nie będziemy dzirek robić ciastko. nie będziemy dwa ciasta robić, len z jednego ciasta, keď się zwysy, tak potem dáme te targance tam. No, Dobre, to ja sa nechám prekvapiť, tety. no. Uvidíte, Lebo to ja som trhance v živote nerobil. Dobre, tetušky, takže teraz sme si nakrájali zemiaky. Hej, tam je. Budeme mať zemiaky na pyrohy, tie sa nám pomaličky varia. A toto sú zemiaky na trhance, ktoré sú narazané na menšie kocky. A tie sa takisto uvaria, zalejeme vodou, dáme tam aj soľ. Hej, hej, Dobre. ale trzeba tu więcej wody. Jest jedno z bony. Jeszcze tak. Ó, až tak povrch? Áno. No dobre teda. A čo si môžeme pripraviť teraz? Teraz vlastne čakáme, kým sa zemiaky uvaria. A potom budeme zemiaky púčiť na pyrohy. Zmiešame s brinzou. Dobre hovorím? Dobre. A ešte aj s múkou, že? Vlastne budeme miešať polohrubú múku a hladkú múku. Pol kila a pol kila ste hovorili. Hej, na pol. Vypracujeme cesto a potom asi klasicky vyvaľkáme. Normálne, hej. Dobre. Tetušky, zemiaky máme uvarené. Čo teraz? No teraz ich sedzimy. Gruly sedzimy. Nie przytrzymacie? Hej, ale ste šikovné dámy, ja tu stojím jak stĺp. Pohockav? Pohodkać, żeby się woda została jeszcze na dole, se rozsedzimy, nie ma? Nie miało by No. Istota je istota. Żeby nie były riedkie, te grule nowy. A ešte pár kvapiek, predsa len. To było, no. Ktoré púči? Idem Pažonke, krajať. Vy, pán kuhož, nakrajte nám Áno. pažonke. Prepáčte, ja sa vám tu posuniem. Hej. Toto vám chvíľku dám nabok. Ja nakrájam. A pazitke ide do srodku? Do gruli ruseme, hej. Pažonke my uceštili. Očistená, nakrájame ho chvíľku. Nakrájať, jak vám tu ide. Tak,
Видно, Mne dávali krajať že nos mrol kuhož v rince. Ďakujem. Že nie lopate. Tu daj brinze. Teraz dáme brinze. Áno. Godajem z brinze, radoši mrdze. Tak musíme dať dużo brinze. Dajme. Hej. Ešte mrze. Hej, niečo no mrdze. Tak. Dobrze, spoczkę widzimy, potem testujemy jaki będzie. No aj tu parzątkę dajcie. Idem na to. No, teraz. Parzątkę my dali, teraz postuchome. Postuhome? No, postuchome ako. Pošťucháme? Postuchame, no. Słuchać. Musíme Vymiesiť. že nebedom Grulki. grulky také malé. Áno. No, gruli by my mieli postuchame. Domy sobie tu i nabok rozka, hej, polozemy tu. Dobre? Nie trzeba soli? Slone? Nie, slune nie. Lebo tam je brynza, sumono, tak že nie dali my. Brinzové? No. Výborné. Keď brynzowe nie będą brynzowe. Hej, Správne. Damy im kostuwać. nie dawaj im potem pierogi nie będą jeść. A ty nie kostują. Nie, nie w ulizą. No. Teraz sobie domy miskę tu domy, a domy Áno. mąkę. Domy pół stačka domy mąki, nie rozka domy tej tu liberowej. Áno, to je polohrubá. Hej, domy tu. Polutkę. No dobrze. Dość bere. Teraz domy polówkę gladką domy. A do toho ste hovorili, že jedno vajíčko. Dość. Jedno vajíčko. No zrób taką dziurkę zrób rozka. Tak, domy jojko. Pan kucharz wy możecie Prepáčte. dać. Čo môžem ja? Kedy? Klacnąć. Klapnąć jojku. Jajko klacnąć. Kľacnąć. Klacnąć. Tu mi daj soli, tak. Jesteś. Jesteście dać? Tak. No to. Teraz damy grulki. Domy te gruli tu, hej. Te klackomy tu. Ale rozka, brze domy tą tu máme. Nie domy tej domy. Dávate vodu zo zemiakov, ktorú sme scedili. A čo hľadáte? Tak rozka je tu myšľa sobie, že kebyž dala tu troszkę tej vody. I tak, môžem ti... Trošku schladiť, že by sa vajíčko... Hej, żeby jest to będzie gorące żołko. Nie. Nie? Dobrze? No daj, ja ci będę. Ty zaprawię. Rozkaz dalej sól, hej, sól mamy. No. Môžem ci poľať. Takže máme tam pol kila polohrubej múky, pol kila hladké, jedno vajíčko a zemiaky uvarené. Tušičko. A pomaličky vodu prilievate. Vlej. Hej, ale tak ukáže. Damy potem taki Hej. wody. Co bylo to my dali. Áno. A teraz dáme... Żeby było dobre. Daj jeszcze. Hej, dejme za to beď. Kedy viete, že je cesto už dobre? Že netreba Pod už rukami. viacej vody? Pod rukami. Hej. U nas se musi vypracovať. To ešte budeme na doske pracovať. Ešte na to. Takže vám môžem aj pomúčiť dosku. Áno. No. Hladkou múkou, polohrubou, Poďakom. Poďak. hoďakom. Jako i v Širince. Hoďakom nemám, mám hladkú a polohrubú. No, albo jedną, albo drugą. To mi więcej mąki mogli się Ešte? dać. Ale teraz Nie? starczy. Dobre, keď bude treba, povedzte, nech aspoň dá, čo môžem pomôcť. Daj ty. Nie, Roska, nie będę mieć Širinca. Ty izmos w rękaw, A to je vidno. hej, izmos to praks. Takže cesto, keď sa už nelepí, vieme, že je dobré. Troszkę to sobie dajemy. Ono lepšie často sú, jak keď sa prereže, že až také dierky sú. Áno, také poriadne vyhnedené. Často mu dychać, go dają, nie? Často mu dychać. A nechávate ho aj odstať, alebo rovno vaľkáte? To vlastne nie je kysnuté cesto, takže nemusí sa nejak nakysnúť. Ono lepšie je také. No, to je pekne cítiť. Takže kúsok z tohto cesta bude aj na trhance. Hej, hej, hej. Nebudeme 2 časta robiť. Dobrze, ono się... Dobre. Či vám pomôčim toto misku? Nie. Tu do mnie tu.
Dáme tu. No. Teraz ideme wziąć dajcie nam grulę, rozkładamy tak gruliaczkę tu. No, grulę mamy tu. Tak se zrozka. Nie będziemy, tak? No dobrze moja, no. Takže napríklad my tak robíme. No, každému svojom. Ja, že najprv dáte plnku a potom to vykrojíte. No, to vidím zase prvýkrát, takže zase sa učím niečo. A takto. No, rozka. Ja by to rozka pomocila. Nie lápiaš no? Nie, sobie wszystko. No, dobrze. No, teraz ich poliepieme. Tetušky, môžem aj ja skúsiť si polepiť? Hej, nech sa páči. Nech tu nestojím ja. Tak a tak. A len prstami pekne pritlačate, hej? Tak je naučeno robiš, no. Daj vidlička mu veče. A robili ste niekedy aj ovocné pyrohy? Nie, likvárem. S lekvárom. Malé deti dostali likvárové pyrohy s likvárem. A s čučorietkami ste nerobili? Nie, ale to je... Ale jaký byl pširince. Matka mi dala fľaske 70 do sklepu, mi poslala. No i kúpila je. Takedy byl riedký liekvar. Áno. To matka go do detstva, jakýž tu kúpila liekvar? Žodký je. To nemogla robiť pyrogy, lebo šeľoli, vieš, ak vie. Áno. Lebo moja babka napríklad, my keď sme išli na prázdniny k babke, ona ráno išla o 4. o 5. na čučoriedky do lesa. A my sme o 9. vstávali a babka už mala pyrohy navarené čučorietkami. Robili sme, ale bufte. Myslíte, že už môžem dať váriť toto jednotenko? Lebo to sa nám naraz asi nezmestí. No vidíte, tak ja pôjdem poza vás, ja si len odkryjem. Hej, to si odkryj moje. Dajme soli. Bež rozkáp. Od oka? No. Od oka. No a teraz vlastne do vriacej posolenej vody. Posolenej vody môžete rúcať. A po jednom. Áno. Aj po dva. Nezaj pozabijoče. Pomaličky. A stále miešať, že by sa nepolepili. No, nemôžeme miešať, aby mi nerozonaceli. Hej. Vody dôžemo menej kompiom. No, však pravda. Aj pyrohom treba doprieť. Hej, aj pyrohom, hej. No. No, teraz je troška převonášne, aby nebyli na spodku. A sluniny treba krájať, pán kuchár. A už aj idem na to. No, tu máme ešte vážom. Trošku nám tu fúka od tatier. Dúfam, že nám pyrohy neodfúkajú. Viater duje. Aj u vás sa hovorí, že na gúvno žima, jak viatru nima. Hej. Ako žima, keď viatru nima. Krasa žima, keď viatru nima. No, rozká. Posledný? Ešte jedna. Tako... No i teraz máš také buliecky akurát. Teraz akurát, teraz ich šetrím. Miała šetriť pirste. Taký rozkaz to zrobila. Slunina nakrajano. Na kocky. Na kocky, teraz domy takom... Ale dobre vyúdená. Myšistom domy teraz. Nakrajeme aj myšistom. Myšistá znamená sucha? No tak je prerastnuto. Je prerastné. Pyrogi będą mi Marenku już będą gotowe. To mi do studenej wody i w domy. A lokše sa u vás robili niekedy? Robią. Langoši robią, lokše. Ako dlho varíme tie pyrohy, kým nevyplávajú na povrch? Vyplávajú na vrch a trošku. Trošku sa ešte povaria. Áno. Takže vlastne, aby to nevrelo veľmi silno, sa to odstaví a v tej vode ešte postoja. A tým pádom sa nerozlepia. Výborne. Hej, pevno aj 10, aj 15, aj 20. No. A maslo sa dáva kedy ku slaninke? Takže je upražoné. Jakby upražoné. Będą twarde upražoné. Trhá sa to rovno odtiaľ sa to trhá. Hej, po na cenu.
Dosť na kocky? Hej, do renky vezmeme, hej. Hej. No, čo poviete na slaninku? No, slaninka jeste treba? Jeste troške. I potom tam maslo dáme pekne. Ale jeste troške. Nie. Hrunkavé. Áno, to máme všetci radi. A teraz sa idú mastiť pyrohy. Takže dá sa maslo do pyrohov? Či nie? Či maslo ide tu? Áno, takže pekne ku masti aj maslo dáme. Nech to má chuť. Nožičok nejaký asi. No, dobre. Keď moc go daj. Stále daj, Roska. Víš go tam. Rúč go tam. A tu je. Ešte začne pobijom. Ešte to práve. No a teraz slaninku už môžem vypnúť. Nie. Ešte nech sa práži aj s maslom? Akože musím prážiť, aby bolo také zrcadlo. Aby bolo cítiť. Aha. To tak by mi mieli len poleve. Pyrogy máme navážené, teraz ich umastujeme. Áno. Napudeme ich zle mieš. Už len chvíľku a najeme sa. Hej. Brinza ešte návrh, brinzu? Hej. Moc trošku, tak veľa, do ruky, tak. Do ruky a pokrúžiť návrh. Ale dáme si, ja si myslím, že aj smotánku by sme si mohli dobrú kyslú smotánku dať do stredu. No, Môže byť. do stredu tam daj. Moče tam šmitánke treba No, dať. i to nejdu troške posuť. Pažontke po vierchu. No, tak to bude Tu výborné. rozka ide. Kyslú smotánku, No. za lyžičku do stredu. Do šrotku dajče toto. Tak. A ja myslím, že ešte málo. Treba tomu dajče do viecek daj. Tam šmitánky z dôs. Á, presne, však chlapská porcia má byť. Teraz daj tego, pažontky. To bude čo tak robíme, no. Tak. No. No, teraz mašťom. A ešte masťou. Výborne. A to nie je daj. No, dajte skvárskov tam. A pozrite sa na to. Tak, toto je krása. Takže tieto trhance bude vlastne polievka. Zo zemiakmi taká hustejšia polievka. Hustejšia polievka, hej. Dobre, to sa vlastne potom voda ešte zleje a tie trhance sú ako cestovina vlastne. Super. No. Teraz robíme targance, hej? Áno. No. Nie sú to zvláštne, len také dáco budeme robiť. Tak a ja môžem robiť. No tak, Kľudne. čemu? Môžeš vzáť i tak. No. Tak. A také väčšie, menšie, To už jaké sa podaria. Výborne. No, to še zašlo targance. Više nám nepolipilo za spodku. No, doš. Už nemiešať? Nie. Pozrite sa, ja vám podám. Na spodku som grúlie. No tak, teraz sú nezevrejonom. A potom budeme cediť. Hej. Aha, tam je trik. Tak, dáme... Všetku brinzu? Jestli dáme Roska, dáme vodę jeszcze teraz. Uwidzimy, dajcie tą brynzę. Nie trzeba wody, No. bo będzie zimne potem. Dobre. No ale to mieszaj. Môžem Daj všetku brinzu, áno? Všetko. Dobre. Brynzę. To je brynzę. Dobrze się mrdze. Teraz ją pomiesamy, żeby syn do ta brynza się dostala. Áno, že by sa poriadne roztopila, ale to ešte aj ochutí celé. Hej. Pomiesamy tej maści, co my się z pirogów zweseli. Hej. No tak, toto je super. No, to są targance. No, tu chce sobie ozdobić, to sobie do nawier może dać parzitki. Áno. To nie chce, nie musi dać to mord, parzitkę dać to nie może. Tak. Dámy a páni, takže toto sú lendácké pyrohy a trhance s brinzou od pani Hanky a od pani Rosky. Ďakujem vám veľmi pekne, že sledujete Minútky s Melinou na www.melina.sk. Majte sa! No, ahoj! Ahoj, dovidenia!
Ďakujem.